poslednej dobe sa určite väčšina z nás čoraz častejšie stretáva so situáciami, ktoré sa pre nás zdajú nevyriešiteľnými. Takto sme sa dostali do situácie aj my so svojou manželkou, spolu so svojou manželkou, kedy sme si pripravovali svoju svadbu a zrazu prišla koronakríza, prišiel koronavírus a všetky podujatia boli zrušené. No my sme si povedali, že naša láska k Bohu a naša láska k sebe vzájomne je väčšia ako nejaký vírus, preto sme sa rozhodli, že sa zoberieme aj v malom, či už budeme dvaja pred Bohom a kňaz, alebo aspoň desiatí. A Pán to požehnal, takto sme to dozdali do Božích rúk, Pán to požehnal a mali sme svadbu v plnom prúde, bez rúšok a bez koronavírusu. Žalmista v prvom žalme hovorí, že na cestou spravodlivého bedlí Pán. Nie, že by som sa pokladal za spravodlivého, pretože nikto z nás nie je dokonalý, ale veľmi dôležité je v živote, aby sme hľadali Božiu vôľu. Aby sme sa nesnažili presadiť tú svoju vôľu, ale aby sme stále počúvali Božie slovo a takto sa nechali Bohom viesť. Teraz, kedy sme už so svojou manželkou vstúpili do kňazskej služby, s takými v úvodzovkách nevyriešiteľnými situáciami sa stretávame každý deň. No Pán stále nám pošle nejakého človeka, niekoho, ktorý nám dokáže pomôcť. Pán nám stále pomôže vyriešiť situáciu. Ešte žiadna situácia nezostala nevyriešiteľnou. Určite môžem hovoriť aj v mene svojej manželky, že najdôležitejšie pre nás je počúvať Božie slovo, čítať Sväté písmo a hľadať Božiu vôľu. No myslím si, že ešte dôležitejšie je nájsť Božie slovo v slovách druhých, ktorých nám dennodenne Pán posiela do cesty. Preto by som vás chcel všetkých pozvať k tomu, aby sme naozaj sa sústredili na Božie slovo. Aby sme to Božie slovo počúvali nielen ušami, ale aj srdcom. A hlavne, aby sme to slovo hľadali v druhých ľuďoch.